Ja som Andrej. Dneska budeme spolu rozprávať o tom, ako pičovať investorom. Tá prednáška je relatívne dlhá a predtým, že sa do nej dostaneme pár disclaimerov. Jeden je, pýtajte sa čím viacej otázok, pretože je to relatívne komplikované a keď to na začiatku nepochopíte, o čom sa bavíme, tak potom ten zvyšok už bude totálna nuda. Druhý, dosť často sa budem pozerať, ono to nie je úplne ideálne, ale dosť často sa budem pozerať tu dole, pretože som to tento rok trochu zmenil. A mám pripravené aj poznámky, pretože minulé roky vždy potom skončila tá prednáška, si hovorím, Ježiš, toto som zabudol povedať. Tak tentokrát to mám napísané a pôvodne som to mal zdieľať aj s vami, ale tým, že to nejak nahrávame, tak som si povedal, že tie poznámky mám tu, takže nie je to tým, že by som sa na vás nechcel pozerať, ale dosť často sa budem pozerať na poznámky, čo mám na počítači. Ďalšia vec je, rebrandovali sme logo. To vajco, ktoré vidíte, to je súčasťou nášho nového loga, keby to nebolo jasné, aj tu je vajíčko. Ale bohužiaľ, nechcel som prerábať celú tú prezošku, ktorú mám, takže prvé 2 slajdy budú vo vajíčku a ostatné v takej škaredej žltej a za to sa ospravedlňujem, to je proste ten starý dizajn. No. To je, čo sa týka disclaimerov všetko. Takže môžeme sa do toho pustiť. Ako pičovať investorom. Ešte sa nedivte, že tie slajdy sú po anglicky. Je tam strašne málo textu, takže ja po česky neviem a po slovensky písať v zásade tiež neviem. Tak som si to radšej napísal po anglicky. Tak tu vidíte naše logo v plnej paráde. My sme minulý rok rebrandovali a bolo to súčasťou vlastne nášho nového fondu, ktorý sme narealizovali. Momentálne našim cieľom je 40 miliónov eur. Prvý closing sme mali minulý rok na 35. Uvidíme, kde tento rok skončíme, ale dohromady teraz manažujeme cca 60 miliónov eur a už sme si povedali, tak máme viacej peniazy, tak by sme sa zišlo nejaké krajšie logo a krajšie prezošky a tak. Takže sme to nejak postupne začali meniť. Výsledok toho je teda to logo, čo vidíte tam hore. To vajco, polovica ľudí hovorí, že buď konkurujeme Agrofertu, alebo je to nejaký symbol Veľkej noci. Tak nie je to ani jedno, je to nejaký symbol práce so startupmi, ktoré je také ako malé vajíčko, ktoré sa postupne liahne. A ešte tá farba je pomerne blízko zlatej, čo je ideálne, akože by sme našli to zlaté vajce, nielen proste nejaké vajce. No. Tak to je náš cieľ. A ono, bohužiaľ, som si všimol teda, že to ako nie je vidieť úplne celé. Čo snad nevadí, tak proste ešte tu chýba proste takto na spodu asi tak 5 cm od tej prezentácie. Tak to si budete musieť domyslieť, no. To neviem, prečo tak funguje. No každopádne, takže trochu o nás. Takže sme jeden z najstarších a najväčších fondov v strednej, východnej a Európe, zameriavajúcich sa na seed a Series A investície. Povieme si, čo to znamená. Tá veľkosť a tá staroba je skôr reflexia toho, ako malý a mladý je ten trh, než že my by sme boli nejaký extra veľký alebo extra starý. Založili sme ten fond v roku 2010. Narealizovali sme na to teraz ten druhý fond, ktorý je cca 2-krát taký veľký a zameriavame sa na globálne technologické startupy, ktoré minimálne ich pôvod je v strednej a východnej Európe. No urobili sme tých investícií niečo vyše 20, z čoho máme 5 exitov tam hore. Jeden $100 miliónový, jeden v desiatkách miliónov dolárov, pár, čo nám vrátilo peniaze a pár, ktoré nám nevrátilo ani korunu a tam sme prišli o všetko. Čo je tak nejak plus minus, ako tie fondy fungujú, takže tretina portfólio sa darí veľmi dobre, tretina je OK a tretina je proste na odpis. Takže sme s tým relatívne happy. Tá stratégia toho fondu väčšinou je, že jeden ten startup zainvestovaný by mal vrátiť fond a ideálne ďalšie 2-3 super úspešné by mali vrátiť ten fond druhýkrát. Takže dúfame, že minimálne pre ten náš prvý fond sa k tomu dostávame blízko, no a ten druhý sa teraz rozbieha. A to je tak asi v zásade všetko. Asi sa ešte dostaneme k tomu, prečo investujeme do globálnych technologických spoločností, ale len skrátke, aby sme vedeli možno trochu o terminológii, o ktorej sa bavíme, tak je to ako optikou toho, ako sa pozrieme na slovo startup. Pre nás je startup nejaká firma, ktorá má ambíciu rásť veľmi agresívne. Hovoríme 5 až 8% týždenne, prvých 3 až 4 roky, čo znamená, že keď dneska v deň 0 robíte $1,000 v tržbách, tak za 3-4 roky by ste sa mali dostávať na desiatky miliónov eur v tržbách. Tak to je typ firmy, na ktorý sa pozeráme a dôvod teda, prečo sú globálne, je, že si myslíme, že je väčšia šanca, že sa to tým firmám podarí dostať sa na takú škálu, pokiaľ to robia globálne, nie lokálne. A druhý, prečo sú technologické, je, že si myslíme, že dnešné moderné technológie, ako je internet a hlavne internet na mobile,
je skvelá distribučná platforma, ako dostať ten produkt škálovateľne globálne veľmi rýchlo v horizonte tých 3-4 rokov. Takže preto globálne technologické spoločnosti. Tak, teraz sa dostávame k tej škaredej žltej, ktorú sme používali doteraz. To je ešte taký malý fun fact. Takto, investujeme kdekoľvek medzi, no už teraz 50 000 eur až teraz už 6 miliónov eur. A vtipné teda je, že, a tu je aj naše staré logo, ktoré bohužiaľ, alebo vlastne vďaka Bohu nie je vidieť, ale tak toto niekedy vyzeralo. No a v tých seed a Series A investíciách sme paradoxne jeden z najaktívnejších v tom regióne a to napriek tomu, že náš kapitál pochádza čisto zo súkromných investorov. Jedna z tých vecí, ktorú uvidíte naprieč strednou Európou, je, že je tu kopec EU fondov a štátnych fondov, ktoré sú nútené investovať v pomerne úzkom časovom horizonte relatívne veľa peňazí. A my môžeme investovať, kde chceme a kde nám to dáva zmysel. A aj tak sme stále jeden z najaktívnejších, čo je dobrá správa pre tých podnikateľov, pretože tie súkromné peniaze sa fakt ním dostávajú relatívne často. No, a teraz už k tej samotnej prezentácii. Tak ju vykopneme jedným z najkomplikovanejších slajdov dneška. A tento slajd neopustíme, pokiaľ vám nebude jasné, čo je na ňom nakreslené. Takže na x-ovej osi sú fázy toho jednotlivého životného cyklusu startupu. Takže začínate proste s nápadom, postupne, keď máte ten nápad na ten produkt, tak vyrábate nejaký prvý prototyp toho produktu a postupne sa ten produkt vyvíja ďalej, až máte prvých zákazníkov, postupne idete z prvých zákazníkov do nejakého zavedeného biznis modelu a máte nejaký rast a nakoniec expandujete buď do nových geografií alebo na nejaké nové vertikálne trhy. A k tomu potom na tej Y-novej osi, respektíve to nad tým, sú kategórie investorov, ktoré v tej danej fáze investujú. Takže úplne naľavo, tí prví sú friends, family and fools. Takže tie prvé peniaze do toho týmu vám dá buď rodina, alebo kamaráti, alebo nejakí totálni blázni. Alebo ich kombinácia. Budeme sa baviť o tom, prečo je to tak. A následne potom investujú angelovia, ktorých cieľom je vlastne dostávať vás k tomu prvému prototypu toho produktu. Keď už máte nejaký prvý prototyp a hovoríte si OK, tak niekto to možno bude chcieť používať, vyzerá to OK, sme schopní to postaviť, tak potom narejžujete ten seed funding tam hore, ktorý je na to, aby ste sa dostali z fáze prvého prototypu k platiacim zákazníkom, aspoň prvým a fungujúcemu finálnemu produktu, následne, keď už máte nejakých prvých zákazníkov alebo nejakú trakciu, o tom sa tiež ešte budeme baviť, tak narejžujete ten venture kapitál a tomu sa hovorí ten Series A, Series B, Series C, čo sú len ďalšie tranže alebo vlny kapitálu, ktoré vám pomáhajú dostať sa od prvých zákazníkov veľkému množstvu zákazníkov. No a nakoniec potom máte public markets, čo je IPO, Initial Public Offering, alebo private equity investorov, ktorí už potom pre mnohých je to skôr forma exitu, než ďalší zdroj financovania. A v zásade buď si vás kúpia nejaké private equity fondy, alebo získate nejakú investíciu od hedge fondov, alebo pôjdete ako naše AVG z Brna a z Bensonov ešte čias na New York Stock Exchange. Takže tak nejak funguje to pokrytie tých investorov v jednotlivých fázach. No a teraz, k čomu sa dostaneme najskôr? Najskôr sa dostaneme k tomu, ako funguje to, koľko peňazí by ste mali v akej fáze narejzovať a pri akej valuácii sa k ním dostaneme. Takže väčšinou, keď sa pozráte na to, keď chcete získavať nejaký kapitál, tak v zásade ho vždy fundraizujete, aby ste dostali z jednej fáze do druhej. Hej, takže keď idete za angelami, máte nejaký nápad a chcete sa dostať k prvému prototypu. Keď idete za seed fondom, chcete ísť od prototypu k prvým zákazníkom. A ako sa dostanete k tomu, koľko potrebujete narejzovať, je potom relatívne jednoduché. Musíte si povedať, koľko času napríklad v tej seed fáze strávime nad tým, aby sme vyvinuli ten produkt a koľko nás budú stáť platy ľudí, ktorí ten produkt budú vyvíjať. Pre nás typicky je to 12 až 18 mesiacov, čo pre vás znamená, že veľkosť investície sa rovná vaše náklady na 12 až 18 mesiacov krát váš mesačný náklad. A takto to funguje cca v každej z tých fází. Keď sa vám darí veľmi dobre, tak ste schopní tými fázami prejsť aj za 9 mesiacov. Keď to trvá dlhšie, tak to kľudne môže trvať aj 2 roky. A preto je, by the way, životný cyklus tých startupov, ja neviem, myslím, že teraz priemerne sa IPO robí po 8 alebo 9 rokoch, hej?
IPO je tu hore. A to sú momenty, kde ja postupne řadím ten nový podíl v té celé firmě. V zásade áno, presne tak. Že jako to, že mi dají oni na 18 měsíců naběh, tak já mám třeba na 20%. Jo, musíš hovoriť do mikrofónu, lebo to nahrávame. Jo, to znamená, že to jsou v jednotlivé fáze, kde já postupně řadím ten svůj podíl. Presne tak. Takže je to akože ilustračné, ale v zásade tu sa dostaneš prvému prototypu, takže si asi narizoval nejaké angel peniaze a teraz sa chceš dostať prvým zákazníkom, takže narizuješ ten seed kapitál na to, aby si mohol ten produkt dostávať a získať tých prvých zákazníkov. No a čo sa týka valuácie, tak to je relatívne jednoduché. Nie sú na to žiadne sofistikované modely, my to nazývame, že je to, myslím, že aj po české tomu hovorí páté kolo úvozu. Čo v zásade znamená, že na jednej strane nechceme brať majoritu tomu zakladateľovi, pretože investujeme do neho, ale na druhej strane nechceme byť nejaký super minoritný investor, ktorý nemá ani 10% tej firmy a v zásade vám ako odovzdá cash a vy potom kašlete v úvodzovkách na neho. Hej. Takže to 5. koleso úvozu je pod 10% a keď ste to 4. kole úvozu, tak by ste mali mať niekde medzi 10 až 30% tej firmy. Naším cieľom je po všetkých týchto kolách, aj treba si uvedomiť, že ich je viacero dohromady, mať súčte cca 20% tej firmy. Ale my sme len jeden z investorov, väčšinou, keď už rejzujete v týchto fázach, tak rejzujete desiatky miliónov dolárov, tak potom naberáte aj investorov od inakiaľ ako len od nás. Takže v tejto prvej fáze, ja neviem, tí angelovia typicky by si mali brať niekde medzi 10 až 20% tej firmy, potom v tej seed fázi si ten investor berie 15 až 30 priemerne a tam je dôležité si uvedomiť, že keď, ja neviem, dáte 10% investorovi v prvom kole a potom dáte 20% investorovi v druhom kole, tak zriedite toho investora v prvom kole o čo vstúpi ten druhý. Hej? Takže keď ja neviem, mám 10% a príde nový investor, ktorému dám 20%, tak musím ponížiť môj podiel o 20%, ktorý odovzdám tomu investorovi. Takže ja ako investor z prvého kola, tu keď som mal 10, tu už mám len 8, a ten nový investor získal 20. Takže súčet, keď tu odovzdám 10% a tu dám 20%, nie je 30, ale 28. Je to jasné? Proč? Ja môžu podať ďalší procent vlastne. Lenže ten rozdiel je, že ty nepredávaš svoje percentá, ale v odzvukách vydávaš nové akcie. Keby ty si mne odpredal podiel, tak ty v zásade získaš peniaze do vrecka a môžeš si za ne kúpiť nové auto. Ale to nepomáha tej firme. Ja chcem, aby tie peniaze išli do firmy. Čo znamená, že ty ako keby vydávaš nové akcie, čím ty riediš svoj podiel, nepredávaš mi ho. Dáva to zmysel? OK. Super. Takže týmto sme sa dostali k valuácii. Takže napríklad, keď, ja neviem, zistíte, že tu potrebujete 100 000 eur a viete, že chcete dať investorovi 20%, no tak valuácia je jasná. Vynásobíte to 5, že jo? Aby ste mali 100% tej firmy, alebo valuácia je na 100% tej firmy. Takže to sme si prešli valuácie a veľkosti investície. Je to jasné? OK. Ďalej. Je tu pár špecifík, ktoré porovnávajú startupy v strednej Európe versus v západnej Európe a v Amerike. Tá modrá čiara znázorňuje risk. Faktom je, že keď sa pozriete na startupy u nás versus to, čo je v Silicon Valley, tak v každej tej fáze ten startup je spojený s väčším rizikom. Tak keď si zoberieme napríklad tú angel a seed fázu, tak v Amerike začína viacej ľudí podnikať, ktorí už to predtým urobili a tým pádom šanca, že prejdú týmito dvoma fázami je relatívne väčšia, pretože vedia, že ten prvý produkt nejakým spôsobom vybudujú. A druhý, aj keby sa to náhodou nepodarilo, tak v Amerike je relatívne likvidný trh, ktorý kupuje v úvodzovkách ľudí, sa tomu volá acqui-hire, čo je acquisition hiring. Kupuje si ľudí, ktorým ten produkt nevyjde. Pretože v Amerike je veľký nedostatok ľudí, ktorí by v startupoch mohli pracovať, tak tým, ktorým to nevyjde, tak si firmy typu Facebook alebo Google kupujú. A priemerná cena jedného developera pri acqui-hiroch je okolo 500 000 až $1 000 000. Takže aj startup, ktorý má len 5 developerov, ktorým sa nakoniec nepodarilo postaviť produkt, sa v Amerike kľudne predá za $5 miliónov, pretože momentálne hodnota jedného developera v Amerike je cca $1 milión. To je dôvod, prečo aj keď ten investor vám dá peniaze v tej angel alebo seed fáze v Amerike, má väčšiu šancu, že ich dostane naspäť. U nás si proste, ja neviem, Seznam 5 developerov českých za $1 milión ako na developera nekúpi. Takže my bohužiaľ tú firmu potom väčšinou musíme v tej seed fáze odpísať. Takže keď sa hovorí o tých stredoeurópskych investoroch, že sú konzervatívnejší než americkí a že sa boja investovať do veľkých nápadov, tak faktom je,
že vlastne berú na seba o mnoho väčšie riziko než tí americkí investori a dôkazom toho je aj kopec českých startupov, ktoré sa snaží narejzovať v Amerike. Tam nenarejzuje, ale narejzuje od tých lokálnych investorov. A tá ďalšia čiara, možno investment size. To je ďalšie také ako zaujímavé porovnanie Ameriky versus Európy. Je pravdou, že americké startupy momentálne narejzujú cca 2,5 krát viacej než stredoeurópske startupy v rovnakých podmienkach. Takže sú v rovnakej fáze, majú rovnaký počet ľudí a tak ďalej. A je to práve kvôli tomu, že náklad na jedného developera zase na tých 12 až 18 mesiacov napríklad je cca 2,5 krát väčší ako je v strednej Európe. Proste tí ľudia sú drahší, takže na to, že sa dostali z jednej fázy do druhej, tak potrebujete viacej peňazí. Takže je logické, že narejzujú tých peňazí viacej, ale čo je zaujímavé, je, že síce sú platy 2,5 krát väčšie, ale dostávajú iba, alebo takto, pred 2 rokmi dostávali priemerne iba o 90% väčšiu investíciu ako stredoeurópske startupy. Takže paradoxne, tí stredoeurópski investori dávajú tým startupom viacej peňazí v tej jednej fáze, ako dáva americký startup. Takže nakoniec sa ukazuje, že tí stredoeurópski investori idú do väčšieho rizika a dávajú tým startupom viacej peňazí než tie americké. A dáva to zmysel, pretože väčšina z nás v strednej Európe sú podnikatelia, ktorí to skúšajú prvýkrát, takže potrebujú viacej času a viacej peňazí, aby prišli na to, ako vybudovať ten produkt a overiť si ten business model. Takže to je asi všetko takto zľahka na úvod o tom investičnom cykle. Je niečo z toho nejasné? Do mikrofonu, prosím tě. Když řekněme, že jako člověk podniká a prostě si uvědomuje ten cyklus, tak jako existuje nějaká, já nevím, firma, která jako těm podnikatelům konzultuje o tom, kdy, jestli přijde nějaký angel investor, který možná není dobrý pro ten podnikatel nebo potřebuje nějaký know-how, spíš než nějakého angel investora, tak jako kde se člověk má jako naučit nebo poradit. Jakoby. Dostali ste môj Central European Startup Guide tento rok? Mám na to knížku dokonca. Nie je to také ťažké, hej, že väčšina z toho v Amerike už strašne veľa VC investorov o tom bloguje. Takže dajú sa nájsť blogposty, ktoré to celé vysvetľujú a niektorí tí investori blogujú aj 10 rokov. Takže super zdrojmi je Fred Wilson, čo je avc.com, Mark Saster, čo je bothsidesoftetable.com, Andresen Horowitz má super stránku a16z.com. Ja som blogoval asi rok, takže aj mňa tam môžete nájsť. A keď tak vám pošlem jeden ten balíček tých kníh, ktoré berú ako keby tie americké blogy a snažia sa ich zasadiť do tých stredoeurópskych podmienok, ktoré majú svoje špecifika. Takže keď tak k tomu sa dá dostať. Čo sa týka advisorov, k nim by som nešiel. Ono to zase nie je až také ťažké. Hej, že je super mať na začiatku nejakého dobrého angela, a k tomu sa dostaneme, kde ho získať a ako, ktorý ti s tým prvotným rozvojom pomôže. Hej? Takže on je práve dobrý v tom, že sa vie zorientovať v tých investoroch, vie poradiť, kedy narejzovať peniaze od koho. A keď už nie je angela, tak minimálne niekoho, kto sedí v takzvanom advisory boarde alebo nejakým spôsobom spojený a ideálne má aj nejaký malý podiel v tej firme, aby bol motivovaný jej skutočne pomáhať. V strednej Európe je veľa advisorov, ktorí sa tvária, že pomáhajú startupom, ale skutočne žiaden nikdy nepostavili a nevedia, ako sa to robí, nemajú tie správne kontakty, takže na to by som si dával trochu pozor. Ale k tomu sa ešte dostaneme, ako a kde získať tých angelov. No tak ešte si v skratke možno prejdeme špecifika tých fáz, ale ja myslím, že väčšinu toho sme si prešli v tom prvom slajde. Tí angeli, keď sa pozriete na to, čo v tej fáze máte, tak v zásade máte len nápad. Hej? A dôvod, prečo ako tí ľudia... Takže do čoho tí ľudia investujú? No investujú do toho tímu. Takže preto tí úplne prví investori, pokiaľ ich potrebujete, sú friends, family and fools, pretože buď vás poznajú a tým pádom sú ochotní vám dať svoje peniaze, alebo im je to jedno a sú to proste len tak nejakí blázni, ktorí vám ich ako vystrelia, čo sa niekedy stáva, ale nie moc často. A potom sú tí angelovia, ktorí majú tú výhodu, že buď vás poznajú, alebo poznajú ten obor, v ktorom podnikáte a tým pádom sú vám schopní aj trochu nejak v niečom strategicky pomôcť. Čo sa týka toho tímu, dostaneme sa k tomu, čo je v tejto fáze dôležité mať v tom tíme. Zatiaľ spomeniem len to, že je veľmi ťažké ísť za nejakým investorom ako angel
s tým, že ste single founder, že nemáte žiadneho co-foundera alebo nikoho iného v tíme, pretože tá prvá otázka tých angelov potom je, no pokiaľ neviete presvedčiť nikoho iného, aby vám s tým biznisom pomohol, ako očakávate, že presvedčíte investora, aby vám dal peniaze. Tak to je taká nejaká základná rada pre angelov. Mnoho ľudí ale dneska už tú angel fázu preskakuje a rejzuje peniaze, až keď má nejaký ten prvý prototyp a snaží sa ten produkt dokončiť a dostať ho prvým zákazníkom. A práve na toto je skvelý iCollege, že vás naučí a zoznamí vás s nástrojmi, ktoré vám pomôžu dneska ten prototyp toho produktu si vybudovať bez toho, aby ste na to potrebovali nejaký externý kapitál. A v tomto základná rada je, nechoďte k investorovi, až dokým ten kapitál skutočne nepotrebujete. Najlepším investorom je zákazník, takže ideálne je, keď ten produkt niekomu predáte, ktorý vám za neho zaplatí a máte nejaký cash na rozvoj tej firmy. Ísť za investorom je dobré, až keď ste si istí, že nie ste schopní to utiahnuť zo svojho, alebo vidíte nejakú príležitosť, ktorá je fakt obrovská, bola by škoda do toho nezískať externé peniaze, aby ste zrýchlili rozvoj tej firmy. Takže toľko asi k tomu seedu. Možno ešte trošku o tom venture kapitále. Tak to je trochu špecifické, pretože keď si pozriete tú zelenú čiaru, tak musíte mať prvých zákazníkov. A čo to znamená mať prvých zákazníkov? Tie prvé dve fáze sú relatívne jednoduché. Hej. Proste postavím nejaký produkt, ukážem ho investorovi, buď sa mu páči, alebo nie, a buď bude investovať, alebo nie. A keď už idete ale realizovať tú tzv. Series A, tak potrebujete tzv. Product market fit. Product market fit v zásade znamená ale nie, že máte produkt, ale že reálne ho chce niekto používať a ideálne chce za neho platiť. A toto už začína dosť závisieť od toho, aký typ firmy staviate. Či je to niečo, čo od začiatku predávate za peniaze, alebo je to nejaký napríklad B2C produkt a la WhatsApp alebo Facebook, ktorý v tejto ranej fáze nemonetizuje a spolieha na veľké množstvo užívateľov. Tak len pár špecifík. Pokiaľ ste startup, ktorý má mať prvých zákazníkov a ten jeho business model je predávať niečo platené, tak taký prvotný product market fit je, že by to malo mať tak 5 až 10 tisíc dolárov v tržbách mesačných. Na to, aby ste mohli povedať, že mám nejakých prvých zákazníkov a reálne to niekto používa. A zároveň je strašne fúha. Očividne to tu nedávno natierali. Ale je strašne dôležité mať zároveň takéto momentum, hej, že mám prvých zákazníkov, niečo im platia, ale zároveň ich tu mám ďalších 30, ktorí ten produkt chcú a je to len otázka toho, že potrebujem získať tých salesákov, potrebujem nabústovať ten tým na to, aby som obslúžil všetkých tých zákazníkov. Tak to je taký akože product market fit. Pokiaľ ste bojovali 18 mesiacov, aby ste získali prvých 2-3 zákazníkov a ďalších 18 mesiacov budete bojovať, aby ste získali ďalších 2-3, tak to nie je moc ako product market fit. To ste si skôr ako odmakali pár prvých zákazníkov. Druhá je, pokiaľ nemáte business model, ktorý sa spolieha na platiacich zákazníkov. Takže rejzujete na ten tzv. Traction, čo je len počet užívateľov. Tak tu je dôležité si uvedomiť, že nie je tak dôležité, koľko tých užívateľov máte, ale aký angažovaní s tým vašim produktom sú. Takže hľadáte ten tzv. Engagement rate. A v zásade to pravidlo, alebo tá rada, ktorú dávajú akcelerátory typu Y Combinator je, vyriešte veľmi dôležitý problém pre v zásade len jedného človeka. A pokiaľ ten človek povie, keby tento produkt neexistoval, tak by môj život bol o niečo komplikovanejší, tak vtedy máte ten engagement, ktorý potrebujete. A pre investora, ktorý potom vstupuje v tej Series A fáze, je jednoduchšie si povedať OK, tak tu je jeden zákazník, ktorý hovorí, alebo užívateľ, že toto je proste super produkt, bez ktorého sa nevie predstaviť život a ideme to naškálovať na ďalších 10 000. Ako povedať, mám 10 000 užívateľov, ktorí to tak ako niekedy používajú viacej, niekedy menej a ešte keď dokodím tieto dve featureky alebo tam ešte niečo doplním, tak si myslím, že ten engagement bude lepší. Tak v tom prípade nemáte product market fit, ale dúfate, že ho získate, keď dokodíte ďalšie featureky a tým pádom stále ste v tej seed fáze a venture capital budete získavať len ťažko. Takže toľko k tomu. Pokiaľ sa vám stáva, že počujete prednášky, že sa v Čechách nedá rejzovať bez tržieb tú Series A, alebo že proste inštitucionálny investor typu Credo sa s vami nebude baviť, pokiaľ nemáte tržby, tak to nie je pravda. Napríklad české API, ktoré budem dneska používať. Poznáte API? Ruku hore, kto pozná API. Super, polovica.
API je nejaký nástroj český, ktorý sa používa na stavanie a manažovanie APIs. Application Programming Interfaces, čo v skratke, pokiaľ neviete, čo je API, je nejaký kus softvéru, ktorý v zásade slúži na komunikáciu dvoch nezávislých kusov softvéru. Zoberte si napríklad Facebook Login. Facebook Login je v zásade API, ktoré poskytuje tretím stranám, web stránkam, nejaké údaje o vašom profile z Facebooku. API, keď sa nám prišlo prvýkrát, tak malo v zásade peknú PowerPointovú prezložku a základný produkt, ale keď išlo rejzovať, a tie peniaze dostali, a dostaneme sa k tomu prečo, ale keď išli rejzovať ten prvý Series A, $1,6 milióna, tak už vtedy mali vyše 50% podiel na trhu, globálnom trhu týchto RESTful APIs verejných. Takže síce nemali ani $1 v tržbách, ale mali niečo, čo mu hovoríme ako intrinsic value, že mali tú traction proste fakt strašne vysokú a tí ľudia, ktorí na tom postavili to API, v zásade potom už používajú API denne. No a tá posledná fáza je Public Markets and Private Equity. To myslím, že zatiaľ nás moc zaujímať nebude, keď namiesto iCollege, alebo druhá fáza iCollege bude IPO College, tak sa možno tomu budeme venovať. Na teraz to je taká tá fáza, keď to AVGčko išlo na buržu, tak malo $330 miliónov v tržbách a $1,2 miliardy valuáciu. Takže myslím, že to pre nás moc aktuálne dneska není, ale samozrejme dúfame, že sa tam všetci raz dostaneme. No, toľko tomu investičnému cyklu. Máte k tomu nejaké otázky? Buď vás nudím, alebo je to fakt jasné. Uvidíme. Koľko máme času, babi, na prezentáciu? Obe jedia. Hoďku, OK. Tak vám to ukrátili vám to, babi, o 15 minút, prídete o bonusový slajd. Tak, predtým, než sa dostaneme ku samotným komponentom toho pitchu alebo tej prezentácie tým investorom, najskôr jeden príklad toho, ako to neprezentovať. Nedávno sme mali schôdzku s jedným startupom, ktorý chcel robiť car sharing v Čechách. Uber alebo Liftago proste. Ale na rozdiel od nich, oni tvrdili, že sú schopní robiť ten car sharing nielen na smartfónoch, ktoré majú GPS-ko, ale aj na dumbfónoch typu stará Nokia, ktoré GPS-ko nemá. No tá logická otázka pritom je, tak ako to robia? Ako získavajú tú polohu jednotlivých ľudí? Tak som si vedel tak akože, jak to funguje? A oni hovoria, no, to vám povieme, keď nám dáte tie peniaze. Ono je to ekvivalentné, ako keď si predstavíte, vstup investora je tak trochu ako vstup do manželského zväzku. Tak to je ekvivalent, ako keby ste išli na prvé rande a na konci toho rande ste sa mali rozhodnúť, či si tú osobu zoberiete za ženu alebo muža, alebo nie. Tak podobne to berú aj niektoré startupy a je to strašná chyba. Že podobne ako keď naväzujete nejaký vážny vzťah, tých pár rande minimálne to bude trvať a podobne je to aj s investorom a preto je ideálne začať sa investorom baviť predtým, než robíte samotný fundraising. Pretože pokiaľ prídete a poviete, tak Andrej, potrebujem prachy, tu je prezuška, čo si o tom myslíš, tak je to tak trochu ekvivalent toho, že sa ma po prvom rande, ako budete pýtať, tak čo, ako ideme do toho, alebo nie. Čo nie vždycky funguje. Preto je dobré za tým investorom chodiť, pýtať sa ho o rady, minimálne si s ním potriať s rukou na eventoch, takže si mapujte, kde tí investori chodia, pokiaľ máte v pláne fundraising, stretávajte sa tam s nimi, bavte sa, pošlite im e-mail, že chcete s niečím poradiť, čokoľvek, tak aby ste s nimi nadviazali nejaký ľudský kontakt predtým, než im pošlete samotnú investorskú prezentáciu, pretože to už je mnohokrát pomerne náročné na ten prvý kontakt s investorom. Ďalšia vec je, ako toho investora osloviť, keď už idete fundraizovať, pokiaľ ho nepoznáte. Ideálne je nechať sa niekým predstaviť. To najhoršie, čo môžete urobiť, je napríklad na Credo poslať e-mail na info@credoventures.com. Je pravda, že si to niekto číta v nejakom momente, ale môže to byť kľudne proste mesiace potom, čo ste poslali ten mail. A tvrdíme, že odpovedáme na každý mail. Sice ma nahrávajú, tak to budeme musieť možno vyseknúť, ale nie vždycky sa to stáva.
Takže je dobré získať to intro, ideálne získať to intro na nás buď cez našich zakladateľov, čiže tých, do ktorých sme už investovali. Tí vám zároveň vedia aj najviac povedať o tom, ako na nás ísť a ako tým investorom pičovať, keďže sami si tým prešli. Alebo napríklad cez našich investorov, alebo proste nejakým spôsobom cez náš network sa k nám dostať je 100-krát lepšie, ako ísť na to cestou toho infa. Takže toľko snáď. Jo, a prosím vás, ešte mám v poznámkach, vidíte, keď som mal tie poznámky, toto nespomeniem, NDAčko. Mali ste tu Tomáša Nilsna dneska, nie? Dúfam, že vám nehovoril, že by ste mali podpisovať nejaké NDAčko, čo je strašná právničina proste. Keď, je to podobné, ako keby ste išli na to prvé rande a povedali, tak ja ti nič o sebe nepoviem, pokiaľ ako nepodpíšeš to NDAčko. Tak veľmi podobné je to s tým investorom. Proste my vidíme 1000 biznis plánov ročne a to posledné, na čo máme čas, je kopírovať váš biznis nápad. Takže nebojte sa byť otvorení, pretože je to zase založené na nejakom vzťahu a dôvere s tým investorom a povedať mu proste, čo ten biznis plán je a nič pred ním neskrývať a neočakávať, že bude podpisovať NDAčka. Kredo napríklad nepodpisuje NDAčka. Tak. Toľko som už o tom rozprával, tak už konečne ideme k tomu, ako by ten pitch mal vyzerať. V zásade tá prezentácia pre investorov by mala kopírovať najdôležitejšie aspekty budovania toho startupu. Nie je to žiadna veľká mágia. Tie 3 najdôležitejšie aspekty v tých prvotných fázach troch, ktoré ste tam videli na tej X-ovej osi, je tím, produkt a trh. 4. je šťastie, ale to neovplyvníte, tak to tam dávať nemusíte. Poďme na to. Tím. Ja to budem robiť tak, že vám na začiatku k tomu poviem nejakú teóriu a potom si zoberiem ten príklad toho API v každom tom aspekte toho pitchu, aby ste mali aj nejaký reálny príklad firmy, ktorá tie peniaze narejzovala od nás a aj od investorov v Amerike. Veľa investorov vám povie, že veľmi rád by som investoval do dobrého tímu. Hľadáme dobrý tím, zakladáme dobrý tím, ale čo to znamená dobrý tím? Nie je také jednoduché pochopiť. My v Credis to definujeme cez tzv. Core competencies. Core competencies v zásade znamená schopnosť toho tímu dostať tú firmu z tej jednej fázy do tej ďalšej, na tej X-ovej osi, ktorú ste videli. Takže ja neviem, keď si tu zoberiem nejaký príklad toho idea to product prototype. Aby to bolo pre vás relevantné, predpokladám, že väčšina vás, ktorá bude mať biznis alebo má biznis, je v tej angel or seed fáze. Takže keď sa snažím dostať napríklad k prvému prototypu alebo k prvým zákazníkom, tak čo by ten tím mal mať, je pomerne logické. Mal by mať niekoho, kto má schopnosť postaviť ten produkt, nadizajnovať ho tak, aby ho niekto chcel používať a zároveň mal mať v tom tíme niekoho, kto je schopný obiehať tých prvých zákazníkov, robiť tomu marketing, robiť tomu promo. Američania tomu hovoria hustler. Nie ten porno hustler, ale ten hustler, ten vybehávač veci. To sú nejaké základné 3 core competencies, na ktoré by sa ten tým mal mať na začiatku pokryté interne. Je hrozne dôležité rozlišovať medzi tým, čo máte in-house, doma, v vlastnom tíme a čo outsourcujete tretím stranám. Pretože je tou najdôležitejšou súčasťou do budúcna vášho startupu, my máme veľmi neradi firmy, ktoré ten vývoj toho produktu outsourcujú. Na začiatku potrebujete mať v tom tíme niekoho, kto nad tým produktom bude uvažovať dňom aj nocou a bude stále uvažovať nad tým, ako ten produkt vylepšovať. A pokiaľ vy zaplatíte niekoho externého, alebo zaplatíte niekoho a nedávate mu podiel na firme, aby vám ten produkt postavil, tak je veľká šanca, že to bude taký ten od 9. do 5. mu tam budem niečo kodovať a potom ako kašlem na to a nebudem uvažovať nad tým, ako ten produkt zlepšovať. A v tých prvotných fázach je strašne dôležité mať v tom tíme interne niekoho, kto bude žiť a dýchať stavbou toho produktu. Takže doporučujem všetky tieto tzv. Core competencies mať v tom tíme interne. No a čo sa týka toho príkladu API, keď začínali, tak Jakub Nešetřil a Honza Moravec boli zamestnanci číslo 1 a 2, sa mi zdá, v Good Date, čo je taký ten startup Romana Staňka, ktorý narezoval vyše $100 miliónov. A oni si v určitom momente povedali, že chcú začať niečo vlastného a nakodili prvú verziu API. Je to normálna ako web service, takže je to normálna webová stránka, na ktorej vy si môžete stavať API.
A čo tí dvaja chalani mali, je to nástroj pre developerov. Takže mali veľmi dobré kontakty v developerskej komunite, hlavne v USA. A zároveň mali tú schopnosť postaviť si ten produkt interne sami. Takže keď prišli na prvú prezošku, mali demo toho produktu a zároveň mali veľmi jasný plán toho, ako budú oslovovať tých developerov en masse. Čo znamená, snažili sa dostať na tie Hacker News, snažili sa robiť nejakú evangelizáciu v zahraničí a podobne. Takže keď už takto boli schopní sa dostať na 50% market share a svetovo boli jediní, ktorí to v tom čase robili na svete a zároveň dostávali super reviews na rešpektovaných stránkach. Produkt. Čo je dôležité pri produkte? Sú to hlavne dve veci, ktoré hľadáme. Jeden, váš produkt musí byť 10-krát lepší ako čokoľvek, čo je dneska na svete vonku. Prečo 10-krát? Pretože keď budete mať ambíciu mať ho 10-krát lepší, tak bude cca 3 až 4-krát lepší. A zároveň ten produkt musí byť niekoľkonásobne lepší než to status quo na to, aby ten užívateľ bol ochotný odísť od toho, čo používa dnes, do niečoho nového, čo mu ponúkate vy. Tomu sa hovorí tzv. Switching cost. Nemôžete prísť a pičovať nový Facebook, ktorého unikátnosť je v tom, že podporuje videochat, pretože je to relatívne malá feature, kvôli ktorej ja nebudem ochotný obetovať tie switching cost vo forme mojich kamarátov, ktorých mám vo Facebooku fotky a podobne. Preto ten produkt musí byť diametrálne lepší. Je to typu Friendster versus Facebook. Ja neviem, používal niekto z vás Friendster? Tak je to ako Facebook z poslednej dekády, kde proste Friendster mal najväčší problém v škálovaní v tom, že tie stránky už v určitom momente sa loadovali 10 sekúnd, takže na to, aby ste si na niekoho klikli, aby sa vám zobrazili tie fotky, tak to trvalo strašne dlho. No a v tomto ten Facebook bol fakt tako unikátny. Fičalo to rýchlo a mali jednu kľúčovú vlastnosť. Mali ten relationship status. Takže ste si mohli pozerať, ktorí chalani a baby sú single. A tým, že to bol produkt pre vysokoškolákov, tak to v tom čase bolo veľmi dôležité. Takže ten produkt v niečom proste bol 10-krát lepší než čokoľvek iné, čo bolo v tom čase na trhu. A druhýkrát, keď už niečo také máte, čo je, dajme tomu 10-krát lepšie, musíte mať tie tzv. Barriers to entry. Musíte mať niečo, čo vás ochraňuje od vstupu nejakej konkurencie, ktorá hlavne kvôli tomu, že ste v strednej Európe, tak vždycky bude mať viacej peňazí, pretože tie Američania na to narejzujú viacej, než vy a budú zvládať výborne ten marketing. Tá anglosaská kultúra je skvelá v tom marketingu. Takže musíte mať niečo, čo váš produkt dlhodobo ochraňuje. To, ako sa budujú tie barriers of entry, k tomu sa ešte dostaneme. Na teraz je len dôležité poznamenať, že v tom produkt slide je toto jedna z najdôležitejších vecí. Jo, a asi som ešte nespomenul, že ja mám aj template, ako by tá investorská prezentácia mala vyzerať. Takže ak napríklad ma nechcete počúvať, že je to nuda, tak ja vám kľudne pošlem ten PowerPoint a tam je to všetko napísané. Ale myslím, že je zaujímavejšie, keď si aspoň niečo z toho vypočujete. No. Takže ak by ste mali chuť to dostať, tak mi kľudne po prezentácii napíšte. Ja mám na konci tejto prezentácie svoj e-mail a ja vám ten template potom pošlem. No, a teraz k tomu trhu. To je tretí najdôležitejší aspekt. Čo to znamená mať dobre odprezentovaný trh? V zásade 3 veci. Musíte vedieť, čo to ten market znamená. Keď sa bavíme o trhu, mali by ste v tom slajde uvádzať ten tzv. Total Addressable Market. Zase, krásny príklad toho, jak to nerobiť je, boli sme v Anglicku na demo day nejakého akcelerátora a typek hovorí, máme nejakú službu, ktorá bude sprostredkovať on-demand sťahovačov. Že si odfotíte proste svoj kus nábytku a niekto vám príde a odvezí vám ho na druhú stranu Londýna. Hovoríme, OK. Aký veľký je ten trh? 60 miliard libier. Sorry, ty kokos, že v Londýne ako 60 miliard libier je stravených len na sťahovanie nábytku. A on hovorí, no nie, to číslo je celosvetovo. A ja hovorím, no OK, ale ty ho sťahuješ v Londýne a tvoja ambícia nie je ísť na to celosvetovo. A urobil v tej prezentácii toho trhu 2 chyby. Jedna je, že si ho geograficky definoval strašne veľké, čo vás poškodí v tom, že to bude vyzerať, že ten váš deck strašne marketujete, ale nehovoríte tam ako skutočné informácie. A druhá, že to nebol jeho addressable market. On bol len marketplace, ktorý si na ňom bral 5 až 9% a on tam dal celý obsah toho trhu, toho sťahovania. Čo je niečo, čo získa ten sťahovák, ale nie ten marketplace.
Takže je strašne dôležité zadefinovať si správne, čo to ten addressable market je. A v zásade addressable market je tá podmnožina zákazníkov, na ktorých chcete v priebehu ďalších 2-3 rokov cieliť, vynásobená nejakými očakávanými tržbami na zákazníka, ktoré si myslíte, že ste schopní od jedného vygenerovať. To je ako total addressable market. Ďalšia vec, musí byť veľký. Bavili sme sa o tom, čo to pre nás znamená startup. Tak pre nás startup je firma, ktorá je schopná dosiahnuť desiatky miliónov eur v tržbách. Iné biznisy sú tie tzv. Small and medium size biznisy a tie nepotrebujú externé investície od venture kapitálu, pretože sú schopní reinvestovať zisk, ktorý už z tej firmy generujú. Dôvod, prečo ten trh musí byť veľký, je, že pokiaľ chcete mať desiatky miliónov eur v tržbách na trhu, ktorý má 50 miliónov eur celkovú veľkosť, tak je to relatívne náročné, pretože potrebujete 50% market share. A mať v niečom 50% market share v horizonte 3-4 rokov je v zásade nemožné. Preto sa pozeráme na trhy, ktoré sú schopné mať, ja neviem, niekde okolo $1 miliardy v tom ako total addressable market, ktoré sú schopné osloviť. A toto vás niekedy zvádza k tomu, že ten market slide, vy si poviete, tak má $1 miliardu môj total addressable market, tak stačí, aby som ja z neho mal 0,2% a už mám ako zaujímavé tržby. Alebo ja neviem, percento, aby to nebolo také komplikované, 10 miliónov eur. Ten problém s touto logikou v tej go-to-market stratégii je, že sa vás ten investor spýta, no a prečo 1%? Prečo nie 5 alebo 0,1? A vy na to nemáte žiadnu odpoveď, pretože je to len nejaký výstrel do tmy. A preto, keď sa bavíme o markete a potom z toho vyplývajúci slide go-to-market stratégií, je lepšia stratégia tzv. Nose countingu. Nose counting v zásade znamená, tu je nejaké množstvo potenciálnych zákazníkov, ktoré ja poznám, ktorých budem chcieť osloviť vo veľmi krátkej dobe a tu je, koľko som schopný z neho vygenerovať. Takže je to nejaký export z vašej pipeliny alebo CRM-ka alebo čohokoľvek, čo máte, čo vynásobíte tými vašimi predpokladami tržbami na zákazníka, aby ste mali ten tzv. Beachhead. To je ten ako prvý trh, na ktorý sa snažíte dostať a z neho potom budete postupovať nejako ďalej. No a posledná vec, ktorá je dôležitá v tom trhu, je spýtať sa, prečo teraz? To sa vás bude ten investor hrozne často pýtať. Prečo je teraz tá správna doba založiť zrovna ten váš startup? Pre API bola tá super doba založiť to zrovna vtedy, pretože ten trh APIs si prechádzal prerodom z tzv. Software-oriented architecture na tieto tzv. RESTful APIs, ktoré ste boli schopní budovať na internete a verejne. Čo v zásade znamená, že ste nepotrebovali veľkých integrátorov, ktoré sa pokúsia vám zintegrovať vo vnútri vašej korporácie jednotlivé kusy softvéru tak, aby medzi sebou komunikovali, ale ste schopní vybudovať nejaký ľahký produkt online, ktorému sa hovorilo RESTful API. Takže to je len tak skrátke. Je dobre proste pochopiť tomu trhu, prečo je teraz tá správna doba na to. Tak. To sú 3 najdôležitejšie faktory, ktoré musíte v tom pitchi zohľadniť. Je niečo z toho nejasné, alebo máte nejaké otázky? Když jde o ten tým, aha. A třeba v Americe já vím, že existuje firma, která jakoby vyhledává co-founders, takže člověk je není technický, jak se si najde technického co-foundera, tak si to může najít a takhle jako matchujou ty foundery, ale teda jako neznám něco takového v Evropě. Takže kdybych třeba hledala technického co-foundera, tak jak bych na to šla tady? Dobrá otázka. Nie je to úplne jednoduché. Niekde už tieto služby sú, napríklad v Londýne, ale je pravda, že túto otázku dostávam často a nemám na ňu ako jasnú odpoveď, že by som sa vedel odkázať na nejakú službu. Ale čo funguje veľmi dobre, je dneska už má každá, pokiaľ sa bavíme o technologických zakladateľov, každá technická univerzita, či už v Brne alebo v Prahe, má svoje hackathony a akcelerátory. A tam chodí relatívne veľké množstvo technických študentov. Teraz som bol prednášať v Bratislave, kde ich bolo 500 na jednej prednáške, že sa chcú dozvedieť viacej o startupoch a zároveň ten hackathon je taký ten 24 až 48 hodinový event, kde oni potom budujú jednotlivé produkty a je super, že tam chodia pičovať napríklad svoje produkty alebo nápady na produkty študenti z ekonomických fakult. A môže to tam ísť pičovať ktokoľvek.
Takže je super si takéto hackatony nájsť a nejakým spôsobom sa spojiť s tými technickými univerzitami a hľadať tých šikovných ľudí tam, pretože to sú takí tí mladí, draví ľudia, ktorí sú mnohokrát ochotní pomôcť. Nemám žiaden ten tzv. Silver bullet, proste musí si to človek odmakať a ja by som začal asi na tých univerzitách. No a možno do toho suniem ešte malé promo. Začali sme budovať neziskovku Starlift, ktorá posiela ľudí na stáže do Ameriky na 12 až 18 mesiacov, pretože jedna z tých teórií o budovaní startupov, ktorú máme, je, že je veľmi ťažké v strednej Európe globálny startup založiť bez toho, aby ste v nejakom predtým pracovali. Takže je jednoduchšie mnohokrát ísť na 12 až 18 mesiacov do Ameriky, tam si to vyskúšať, zistiť, ako sa to buduje, potom sa vrátiť naspäť a založiť ten vlastný. Máte relatívne dobrý odrazový mostík. No a mnoho ľudí, ktorí na tie stáže idú a máme databázu, ja neviem, 100, 150, sú práve ľudia, ktorí sú draví a ochotní skúsiť niečo nové, ísť do startupu a do budúcna toto bude skvelá databáza ľudí, ktorí podľa mňa budú super spoluzakladatelia do firiem. Takže keď hľadáte spoluzakladateľa do budúcna, Starlift je skvelým zdrojom. Takže to je len tak bokom, no. Sorry, ja ti dám ten mikrofón. Já jsem se chtěl zeptat, jak jsi říkal o tom týmu, že vlastně chcete, aby všichni tam byli nějakým způsobem zaměstnanci, aby to nebylo outsourcovaný, nebo ano. Aby tam měli, tak já jsem třeba teďka měl nějakou nabídku a říkal jsem, jako na 100% se tomu nezavážu. Jo, jsem developer, takže bych se staral o technickou stránku prostě kompletně toho projektu. Aha. Tak jaký to procento je pro vás jako zajímavý, nebo jaký ten engagement od toho technického člověka by tam měl být v tom startupu? No v zásade ideálne 100%, pretože tam ide o to, že ako som hovoril, že ty musíš proste si zobrať ten projekt za svoj v tom, že nad tým uvažuješ, aj keď prídeš domov. A to je taká tá vec, že ťa tie najlepšie nápady napadajú, keď tvoj mozog podvedome spracováva informácie, o ktorých uvažoval predchádzajúci deň v spánku. A preto mnoho ľudí hovorí, že ich najlepšie nápady napadajú to ďalšie ráno v sprche, pretože ten mozog potom ako celonočnom spracovávaní podvedomou informácií sa ráno zobudí a môže mať na niečo lepší názor a ty vlastne ani nevieš prečo. A pokiaľ tento mindset nemáš, tak tú firmu nie si schopný proste posúvať takto ďalej ako niekto, kto na tom pravdepodobne na niečo podobnom pracuje a fakt to má za svoje. Tak to je hlavne ten dôvod. Pokiaľ si schopný ako mať tento mindset, keď to robíš na 80%, tak super, ale pre nás akože tým najlepším dokazom toho je proste 100% commitment. No. Takže když tam přijde někdo, ten hlavní šéf a řekne, OK, můj člověk na technické věci je tam třeba na 40%, 60% času dělá další aktivity, tak už je to pro vás jako... Tak v zásade pre nás v týchto prvotných fázach, keď tých developerov je tam málo, 1, 2, 3, do 5, do 10, tak je pre nás podmienkou OK, dáme ti tú investíciu, ale iba za podmienky, že tí ľudia tam budú na full time. No tam někam směřoval i ten jako člověk, takže my jsme se jako pak nedohodli. No, to môže byť problém, no. Takže tak. Môžeme ísť ďalej? OK. A my za 5 minút musíme končiť, hej? Tak to máme ťažké. Babi mi totiž to pôvodne povedali, že začíname o 0:30 a že mám čas do 3/4, no. Ale no, tak ešte mám pre seba strašne veľa slajdov totiž, tak ja to nejako zrýchlim asi. Konkurencia. Toto je ten slide, kde som mal pôvodne rozprávať o tom, ako si vybudovať barriers to entry a myslím si, že je to dôležité, takže tento chvíľu pokrieme. A v zásade máme 4 cesty ako na to. Dajme tomu, že ste teda unikátni a v niečom ste 3-krát lepšie ako konkurencia. Aké sú tie cesty, ako si to udržať? Jedna je ten tzv. Networkový efekt. Čo má napríklad proste Facebook alebo WhatsApp alebo niekto. Tá platforma je hodnotnejšia, čím viacej času na nej strávite a čím viacej ľudí je na nej na vás napojených. Takže Facebook je pre vás čím hodnotnejší, čím viacej ľudí na ňom máte, tým hodnotnejší pre vás je. Hej, pretože tam máte tie updaty o tých kamarátoch a tak. A dneska na to je prišiel nejaký nový Facebook, kvôli ktorému vy sa vzdáte svojich 700 kamarátov, tak proste akože ten hurdle sa týmto zvyšuje. A každého kamaráta, ktorého na Facebooku získate, v zásade tým Facebook prehlbuje tú svoju bariéru vstupu nejakému konkurentovi, ktorý by vás mohol okradnúť. Takže networking efekt je jedna super cesta.
Druhá cesta je time on market. Táto je komplikovanejšia a vrátim sa k API. API je veľmi jednoduchý produkt v svojej podstate. A jeho unikátnosť dneska spočíva v tom, že je na tom trhu od roku 2011, 2012, čiže 4 až 5 rokov a za ten čas získalo veľmi veľké množstvo APIs. Dneska ich je vyše 200 000. A vďaka tomu, že je schopné pozorovať veľké množstvo APIs 3 roky v akcii, tak má veľmi veľké množstvo dát a analytiky, ktoré môže nad tými APIs ponúknuť. Takže pre mnohých je zaujímavé, ako sa to API využíva, ako sa využívajú nejaké iné APIs. A do budúcna ich hodnota tejto databázy rastie v tom, ako často a koľko tých API sa na tej platforme využíva. A tým, že majú nad 50% market share a sú na tom trhu dlhšie, tak je veľmi ťažké túto konkurenčnú výhodu niekomu zobrať. Lenže na to musíte proste mať schopnosť pracovať s dátami veľkými a ad 2 musíte z nich schopní byť vydelovať niečo, čo má potom pre tých užívateľov nejakú hodnotu. Takže nie je to vhodné pre každý startup, ale pre mnoho z nich je toto dneska už zaujímavá cesta. Hej? Presne tak, ako Facebook má o vás obrovské množstvo informácií a vďaka tomu sú schopní byť veľmi dobrí v reklame, podobne Google. Ďalšia vec je supply side agreement. Zoberte si Dáme jídlo. Došla tu Foodpanda, ktorá mala nejaký nemalý marketingový budget na to, aby zobrala pozíciu jedničke Dáme jídlo v Čechách. Dáme jídlo ale malo uzatvorené exkluzívne kontrakty s jednotlivými reštauráciami v Prahe, čo znamenalo, že keď Foodpanda došla za tými reštauráciami a povedala, tak príďte k nám, dáme vám lepšie podmienky, tak Dáme jdlo povedalo, keď k ním pôjdete, tak my vás ale zrušíme z nášho webu a tým pádom nebudú chodiť od nás objednávky. A pretože bolo Dáme jídlo číslo 1 a pretože malo tieto kontrakty s veľkým množstvom reštaurácií v Prahe, tak Foodpanda narazila na to, že nebola schopná získať tie najdôležitejšie veľké reštiky, z ktorých väčšina ľudí z Dáme jídla objednávala. A do roka ten svoj biznis v Čechách zatvorili. Takže to je supply side agreement. No a štvrtá, ktorá ale pre nás nie je moc aktuálna, to je nejaký ako high-techový produkt. Hej? Že, ja neviem, 40% nášho portfólia sú spin-offy z univerzít a akademického prostredia, ktoré v zásade pracovali roky na nejakom konkrétnom, proste na nejakej konkrétnej technológii, ktorú sa dneska rozhodli komercializovať a je proste v niečom diametrálne lepšia, odlišná, než to, čo sa používa dneska na trhu. Tak takých je v našom portfóliu veľa, ale myslím, že pre tento kurz to nie je až také podstatné. Toľko v rýchlosti ku konkurencii. No, business model. Toto je strašne ťažký slajd, na ktorom by sme mohli stráviť ďalšiu pol hodinu, ktorú nemáme. Takže nad tým strávime pol minútu. A ja vám poviem len toľko, že pri business modeli, keď ho budete pičovať, je strašne dôležité si uvedomiť dve veličiny. Jedna je lifetime value zákazníka, to je to, koľko peňazí zo zákazníka počas jeho používania vášho produktu vygenerujete a cost of acquisition na toho zákazníka. A to je náklad, koľko vy zaplatíte na to, aby ste jedného zákazníka získali. A teraz len v rýchlosti prejdem na bonusový slajd. Ktorý je, aby akože ste vedeli, že to fakt stojí za to si ho pozrieť, 5 ciest, ako vybudovať 100 miliónový biznis. Za 10 miliónov vám ho predám. 20... Můžu zatím jednu otázku? Jasně. Když někdo vybudoval lokální, jako třeba pro Česko nebo Slovensko nějaký relativně úspěšný projekt a teď chce třeba stejný nebo jiný projekt udělat globálně a přijde si k vám pro investici, tak jakou roli u vás hraje to, že už něco vybudoval, ale je to jenom lokální? No v niečom hrozne dôležitú, pretože nejaké skúsenosti má, ale v niečom je to veľmi ťažké v tom, nakoľko tá skúsenosť lokálneho trhu ti pomôže expandovať na tie zahraničné. Pokiaľ začínaš zase na zelenej lúke a zase si nie si istý, akým spôsobom budeš ten biznis rozvíjať v zahraničí, tak to až taký veľký benefit nie je, ale určite je lepšie, že máš minimálne nejaké skúsenosti s tým, ako stavať tým a podobne. Takže ako určite je to plus. Toto je fakt len na sekundu. Toto je 5 spôsobov, ako vybudovať $100 miliónový biznis a je to veľmi jednoduché.
Na X-ovej osi je počet zákazníkov v tisícoch, na Y-ovej osi je average revenue per account, to sú tržby na jedného zákazníka. Pokiaľ lovíte slony, čo sú veľké korporácie, stačí vám 1000 zákazníkov po $100,000 ročne a máte $100 miliónový biznis. A ten slide, dokonca podľa mňa mám ešte jedno video, kde rozprávam hodinu len o tomto slide, lebo každý z nich vysvetľuje práve biznis model, ktorý je spojený. Slony sú veľké korporácie a na druhej strane toho spektra toto sú tie muchy a to je B2C biznis, kde vy potrebujete mať 10 miliónov aktívnych užívateľov, ktorých ste schopní monetizovať po $10 na reklamách, aby ste mali $100 miliónový biznis. A to je na úplne opačnej strane toho spektra versus tých slonov a každý z nich má nejakú úplne inú go-to-market stratégiu, to znamená, ako im predávať, a zároveň má úplne inú stratégiu, ako sa pozerať na cost of acquisition toho zákazníka. Pretože najdôležitejšie na tom slide je, keď pitchujete investorom v rýchlosti, nie je povedať, my získame 10 miliónov aktívnych užívateľov, čo je 100 miliónov registrovaných užívateľov, ale povedať, my sme schopní získať 10 miliónov aktívnych užívateľov pri akvizičných nákladoch pod $10. To je to, kde spočíva tá výzva toho pitchu. Takže na to by sme si mohli dať ďalšiu hodinovú prednášku, čo nie je ambíciou dneška, ale môžem vám ju niekedy prísť porozprávať. Go-to-market stratégia. A to je v zásade, to sa tiež odvíja od toho bonusového slajdu, ktorý som vám teraz spomínal a bohužiaľ to proste dneska nepreberieme. Financial projections. Tu je v zásade dôležitá len jedna vec, pokiaľ ste v tej angel a seed fáze. Nebudujte komplikovaný Excel a akýkoľvek investor, ktorý od vás bude vyžadovať nejaký komplikovaný finančný forecast alebo excelácké tabulky, nie je dobrý angel investor. Pretože každý dobrý angel a seed investor rozumie tomu, že zatiaľ nemáte žiadnych zákazníkov a predpovedať v tejto fáze, koľko budete mať niekedy do budúcna zákazníkov, koľko vás bude stať cost of acquisition, je neskutočne náročné a tým pádom ten angel investor má od vás nerealistické očakávanie ohľadom toho, čo by ste o svojom biznise v tejto fáze mali vedieť. A v tom prípade od neho neberte tie peniaze, pretože sa vám stane, že ako náhle niečo nepôjde podľa plánu, čo v zásade sa takmer určite stane, 90% našich startupov nejde podľa plánu, tak ten investor na to nemá nastavený ten rizikový profil a nemá na to nastavené to očakávanie, že je 90% šanca, že nepôjdete podľa tej exceláckej tabulky a vytvorí sa konflikt medzi vami a tým investorom. Takže krásne pravidlá na to, od koho nebrať peniaze v tejto fáze, je neberte peniaze od niekoho, kto vás tlačí do komplikovaného budžetu alebo nejakých finančných projekcií vášho biznisu. Na konci je... How much are you raising? No. Toto je relatívne jednoduché. Keď už prezentujete tomu investorovi, nezabudnite povedať, koľko peňazí chcete, ako sme sa bavili, a pri akej valuácii. Tu je len jedna rada, valuácie sme už prešli, veľkosť investície sme už prešli, ale jedna rada na to, keď pôjdete za investorom, vždycky povedzte valuáciu prvý vy. Je to tzv. Anchoring efekt, sú na to napísané nejaké psychologické knižky, ale ako náhle vy poviete prvé číslo, tak zasadíte nejaké rozpätie, v ktorom sa ten investor bude pohybovať. Ak to necháte na toho investora, tak to rozpätie toho, čo vám ten investor môže povedať, je o mnoho širšie. Toľko k tomu. Tak, ešte jeden veľmi relevantný slajd. Polovanie na angelov a seed investorov. Toto je dôležitý slajd asi pre väčšinu z vás, pokiaľ budete realizovať nejaký externý kapitál. Takže trávime ešte 2 minúty. Čo je dôležité? Povedali sme si, že už by nemali od vás vyžadovať žiadne komplikované finančné plány alebo budžety. A čo by na druhej strane mali mať v prvom rade, je dobrá chémia. Hej? Ten angel by mal byť niekto, kto vám ľudsky rozumie. Pretože na konci dňa on investuje do vás ako do ľudí a je veľká šanca, že ten biznis, tak ako si ho prvýkrát plánujete v tejto fáze, tak to nevíde. A je veľmi dôležité, aby keď sa dostanete do nejakej kritickej situácie, ste s tým človekom ľudsky vychádzali. Pretože pokiaľ nie ste schopní spolu riešiť konflikty, tak to bude s tým angel investorom extrémne náročné. Kde ho hľadať? Pokiaľ nikoho vo vašom okolí nemáte, ktorý si myslíte, že je dobrý angel,
To znamená, že vás nebude poznať, čo je ten najdôležitejší faktor. Tak druhý najdôležitejší faktor je, ako som spomínal, ten trh. Bude poznať váš trh. To znamená, spôsob, ako by som na to šiel, pokiaľ robíte e-commerce alebo čokoľvek iné, je v zásade si vygooglil všetkých úspešných ľudí, ktorí na tom poli pôsobia a oslovil ich. Tak som si našiel ja svoj prvý job v Benson Oak. Zase som si vygooglil všetky private equity. Povedal som, že chcem u nich pracovať a nakoniec som ten job niekde dostal. A veľmi podobné je to s angel investíciou. Takže nebojte sa v tom prípade. Zase je ideálne urobiť warm introduction, lepšie ako spamovať, ako som to urobil ja. Ale keď to už robíte, tak oslovujte ľudí, ktorí by mali nejakým spôsobom v vašej oblasti rozumieť, pretože v tom prípade ich aj ten váš business plán viacej zaujme. Takže to je tak v skratke, ako by som na to šiel. A kde ich hľadať ešte, pokiaľ nič na Google nenájdete, pozrite si mentorov na startup akcelerátoroch. Pozrite si mentorov napríklad Startup Yardu, je ich, ja neviem, cca 100. A sú to všetko ľudia, ktorí sú zvyknutí pracovať so startupmi, mnohí z nich robia angel investície, sú tam potriedení po sektoroch, takže tam nájdete aj pre vás relevantných ľudí. Takže toto je Startup Yard alebo Yeats, alebo The Spot v Bratislave. Oni združujú veľké množstvo ľudí, ktorí v týchto raných fázach vedia, ako pracovať so startupmi a majú tie potrebné peniaze. Keď ani to nevidie, vždycky máte AngelList alebo SeedDB, pokiaľ to poznáte. Get introduced. To už sme spomínali, na to už nemáme čas. The pitch. Veľmi jednoduché. Nepríďte neskoro. Netrávte tam príliš veľa času, ako momentálne trávim ja. Konverzujte, neprezentujte, čiže zase nekecajte príliš často, nechajte sa pýtať otázky, tak ako to nerobím ja. A nechajte čas na feedback a Q&A, čo už tiež teda my nezvládneme. Každopádne po prezentácii, tento slajd ešte zvládnem, pošlite nejaký follow-up, to je strašne dôležité, pretože ináč ten investor má veľmi málo veci, podľa ktorých vás môže hodnotiť, pokiaľ vás nepozná. Takže vy, pokiaľ poviete, pošlem vám tieto doplňujúce investory do 24 hodín, tieto informácie do 24 hodín, tak ich pošlite do 24 hodín. Keď vám to bude trvať 48, je to síce drobný detail, ale ten investor vás v tejto fáze podľa toho fakt posudzuje, pretože tých data pointov má strašne málo. A zároveň, keď sa vám týždeň neozve, tak nepošlete mu medzičasom 3 maily, pretože ho tým len naštvete. Proste investor je busy človek, takže mu to chvíľu bude trvať. Takže toľko k tomu. Na otázky už čas nemáme, tak vám tu ešte chvíľu nechám ten 100 miliónový slajd ako bonus. No a tým asi v zásade končíme. 2 otázky zvládneme. Tak ak máte nejaké otázky, tak teraz je tá správna doma. Ja sa ospravedlňujem, že som ten zvyšok tak preletel, ale nakoniec to trvalo nejak dlhšie. Môžete poslať... Go-to-market strategy, tak kde jakoby ty informace načerpat nejlíp? Já vím, že Google, jasně, tak jestli bys mohl něco doporučit, nebo jestli pak je nejlepší jít za expertem, třeba ještě to probrat s někým opravdu, kdo se tomu věnuje hodně let, nebo tak. Vygoogli si názov tohto slajdu. Vidíš tam to 5 ways to build a $100 million business? Celý tento slajd som ja ukradol niekomu z blogpostu. A ten niekto tam do detailu popisuje, aký typ biznisu, každá tá kategória, ten slon, ten jeleň, ten zajac je. A aké sú tie jednotlivé go-to-market stratégie, ktoré minimálne v tom čase fungovali. Čo je strašne dôležité pochopiť je, že pokiaľ nepolujete na slona, to znamená, že negenerujete 100,000 v average revenue per account, lifetime value je 3-4 roky, to je $400,000, váš cost of acquisition by mal byť 1:4 k tomu, takže máte cca, pokiaľ nemáte $100,000 na váš cost of acquisition na jedného zákazníka, takže nemôžete nahajrovať tým super šikovných sales ľudí, aby predávali váš produkt veľkým korporátom, tak ten zvyšok je v zásade nejaká podnožina growth hacking stratégií, ktoré sa každý rok 2 menia. Hej, takže to, čo fungovalo pre Facebook pred 10 rokmi, pre Dropbox pred 5 rokmi, dneska už nefunguje, pretože to používa každý. Takže aj ten blogpost už pár rokov má, takže nie je úplne aktuálny, ale je to dobrý odrazový mostík, čo fungovalo v nejakom čase a ja myslím, že sa to aj postupne aktualizuje, takže tam nájdeš aj nejaké nové triky a finty. Tak ešte jedna? Nie? No dobre. Tak dúfam, že som vás príliš neunudil. Ja vám ešte k tomu pošlem tú prezentáciu a keď tak aj ten Central European Startup Guide, nech k tomu niečo máte. Tak.